Otvárame, môžeme, hej? No. Musíte odistiť asi. Čo je tam? Čo sú tam? Čo to máš, Adolka? Čo to je? Mrkvička. A kto má mrkvičku? Zajaci. Super. A na čo je mrkvička dobrá? Kam ideš, cestovateľ? Čo to je? Mrkvička je dobrá na... Čo to je? Áš. Super. Tak, pôjdeme na ložky. To je krokodíl. Jazyk, áno. Adelka, vieš povedať krokodíl? Kto vie povedať krokodíl? Krásne. Dáme si ložky a budeme s opičkami a s maňuškami, dobre? Počkaj. On spí. A viete, ako spí? Dolu hlavou. Takto. A keď spí, tak chrápe. Robí. A večer, keď vyjde mesiačik a hviezdičky, tak sa zobudí, rozprestre krídla. Začne lietať a chytá. Viete, čo chytá? Chytá mušky. A aj my budeme chytať mušky, ak chcete. Čo? Ideme chytať mušky spoločne? Nauč nás novú básničku. Chcete? Tak, poďte na lopty. Zober si loptičku. No. Rozprestrené krídla, ako nedotviere. Tak. Poď aj ty hore. A ideme. Na nebi už hviezd. Stoj na lopte. Topiere tiško letia. A pôjdeme na jednu, pôjdeme doprava, hej? Letia sem, letia tam. A ručičkami takto chytia mušku, spravia ham. Ham. A ešte raz. Letia sem, letia tam. Ruky. Chytia Ručičky daj. spravia Ham. a ideme skáčať. Hop. Bol raz jeden strop a v tom strope bola diera, pre veľkého netopiera. Super. Takže, toto prišiel za nami. Čo to je za nami? Máme tu Macka. A ideme Mackovi zaspiať pesničku. Ak chceš stať, môžeš stať. Ináč všetky budete sa nesedia, hej? Držíme tak. Nie, setkaj. Buď tak, ale môžete tu takto zatlačiť za tie nožičky, tak? A ideme klasicky medveďku dať lásku, dobre? Medvečku, daj labku, pôjdeme na svadbu. Medvedica ráno stála, všetky mladé vychystal. Medvečku, daj labku, pôjdeme na svadbu. No brum. Ja iba nezladký medík, tu už som obstrelila. Dobre, to poznáte si všetci, však vy pomôžete. Maminke, poď. Vieš? Tak. A poď si dať do háča. Dobre, a teraz poď do háča. Nejdeme stať. Budeme taká háčka. Dobre, takto. Dobre, a ideme. Ten náš pes sa volá Brok, nemá ešte ani rok. A už teká na človeka, nesmieš k nemu ani krok. A už teká na človeka, nesmieš k nemu ani krok. Užitočný je on tvor, dobre stráži humnodvor. Moja mama skoro stáva, on však stáva ešte skôr. Moja mama skoro stáva, on však stáva ešte skôr. Kačička, pozrite sa. Kačička.
Pozri sa. Odmena. To nemožavou. Ďakujem. Tak. Kačička. Tak ideme kačičku zase. Ako robí kačička? Kačka. Každý skák. Dobre, tak už ideme skákať. Tak. Kačkačina. Nasypem ti jačmeňa. Až ti bude málo, prídi zajtra ráno. Roztredeť. No, spadne to. Patrik, stoj, tak čo? Auto, zastav sa! No policajti mi pokuta. Paťko, počúvaj, to je semafor. Toto je zelená. Zelená. Je zelená. Všetci budeme utekať. Ale toto je červená. Stop. Vtedy nikto nevidie. Všetci čupneme dole a nikto sa nehybe. Lebo ináč by bola buračka. Dobre, tak sa vyskúšame. Dobre? Pozor, pripravíme sa. Dobre, si volant. Paťko, nemáš volant? Zapadol. Mikro. Tak. Nepočujem motory vrčať. Zelená, všetci utekáme. Nikto sa nehybe, všetci idú dole. Tak. Áno, tak. Nikto sa nehybe. A ešte posledný krok. Konečná, červená. Hurá, zatlieskame si! Krásne! To boli závody. My sme boli dneska na dostihoch, na závodoch, zoologické. Vy máte toho za sebou a všetko zadarmo. Aj, Paťko, šlej nejaký. Tak, pekne vráť. Ale ja niečo mám iné, ako ty ho nevrátiš. Danko, ja niečo mám. Dobre, tak, nie je taký. Danko nedostane. Danko pije len pod stôl a bude sa na nás dívať, dobre? On nedostane. Na záver, na ruke. Prosím. Nie, ty nedaj, toto na ručku. Ha, ale ja niečo mám. Všetkým dáme, ale Danko sa na nás bude dívať, dobre? Yeah. Tanečnice z Lučnice. Raz nás stopli strašne milé baby. Hej, Danko, volám. Dávaj. Ide spať. Si hlavu, to není kostička. Čo tu mám? Tu. Tak, Poďte. nie. Muzikanti, budeme rachotiť. Muzikanti! Bubienky, rumby, samby. Toto je to úžasné. Jej, krásne. Všetci poďte ku mne. Ale máme veľké puky, dobre? Poďte. Všetci tuto. Najprv si rozpíčime ručičky, dobre? Zoberte si a poďte ku tete Danke. Ku mne, všetci. Tak. Tak, Najprv si rozpíčime ručičky, dobre? postav sa. Budeme takto kúkať dolo. Aj tak. Budujeme na úkol. Poďte, myšky, poďte von. Super. A ešte raz, dobre? Bubnujeme na bubon. Poďte, myšky, zjedte von. A teraz dám muzikantov, dobre? Vždycky sme mali muzikantov. Poznáte to niekto? Hej, super. Dobre.
Tak. A to už robisz tam na głosie. Ale tato, Zober si bubienok, zober si rumbu. Zoberkaj si. Malí muzikanti, my vieme aj pekne hrať. Na bubienok zabubnovať, na husličky fidlovať. Na tie husle pidli, pidli, na píšťalku mydli, mydli, na bubienok to trosie celý dom. Na tie husle pidli, pidli, na píšťalku mydli, mydli, na bubienok tam. To trosie celý dom. ako sa trasie celý dom? Všetci dúchame silno, silno. Ticho. Ja som tu počula spúšťať nejaké myši. To tu nechceme. Vyplašíme, dobre? Tak silno dúchame myši, ticho, inak tu nechceme. Myši tu už nie sú, ale ja som tu počula. No komár. No to tiež nechceme, tak ich vyplašíme. Kúkam schoda, Au, jeden ma poštípal. ani myši, ani komáre tu nie sú. Ale ja som tu videla lozi, taká malá hlava, dlhé nohy, pavúky, ani ty tu nechceme, dobre? Tak posledníka najsilnejšie budeme dúchať, dobre? Ani myši, ani komáre, ani pavúky, iba Marek nám tu dúcha. Dobre, teraz si odložíme naše nástroje na zem, lebo budeme dúchať v rukách s našimi. Čo to máme? Ručičky, dobre? Takto budeme komponovať, dobre? Tak, 3, 4, 3. Malý krtko stával dom, ktože bude bývať v ňom. Zavolal si mamičku, ocka, brata, sestričku. No krásne, ja vám zapísam. Krásne. A teraz to mi pomôže odložiť naše hudobné nástroje. Do krabičky. Aha, ich pierko. A poštígam sa po ušku. Kto ide na uško? Každý vidí na uško? Skúste. Ste kdy? A idem sa po škrotka. A skúste ten pokrk uša. A pokrk sa poštígame. Vnímame krče od tuto? A po ručičke zapoštígame. A po čeličku sa poštígame. Tak ešte posledne tak poštígame maminy polnoštieko. A to tak poštígame tatina. Poštígame tatina. Chytro. Aby kýchol riadne. A psi. Poštígli ma po nose. A kto poštígli mňa? A psi. A kto poštígli mňa? A psi. Maminy ma poštígli. Poštígli mňa, mi to chvíľu došlo. Psi. Super. Ača. Tak, a odložíme pierka spinka do krabičky, dobre? Počkaj, ešte máme. Dáko. Pierka sa dala Lenka, spýtať. Simonka. Dáko, pierka sa dala spýtať. Dobre. Rozprestreného, všetci si tam nasadíme. Padák. Yeah. Nasadať. Šup. Yeah. Simonka, stane tam ďalej. Na tú druhú stranu, aby to bolo všetko rovnako, vieš, tak?
Jej, vy ste na padáku. Jej, aj so zvieratkami. Ja, zvieratkový dáš. Dáme čaj. A dáme si ešte raz vláčik, dobre? Môže byť? Áno, Ja mám trošku iné slova, nevadí? nevadí. Tak ideme. Ide Ide vláčik. ide vláčik. Jej, zlé deti, poďte nasadať. Keď prídeme do Popradu, kúpime si čokoládu. Ide vláčik, ide vláčik. Otočíme. Aby sa hlava zatočila. A vy, milé deti, poďte nasadať. Keď prídeme do Bystrice, kúpime si rukavice. Ide vláčik, ide vláčik. Jej, do tunela. Super. A dáme si, že ide vláčik ši, dobre? Ide vláčik ši, odvezie nás k Maríši, od Maríši etele, cesty dlhé tunele. A zaúkame. Do tunela. Kde sú naše deti? Tu sú naše deti. Do tunela. Super. A konečne vystupovať. Hurá. Budeme chytať rybičky. Poďte rýchlo von. Rybky. Najprv môžete ísť von a budeme vyhadzovať zvieratka. Dobre? Takto poďte. Poďme mamiť na kolienka. Deti sa postavia takto. Šup. Poďte vonku na poď. Deti sa volá, dobre? Prvá rybička, kto bude? Koho tu máme? Prvá rybička. Ako sa voláš? Jej, Lenka, a určite na Lenka. Dobre, a utekaj von. Šup, utekaj von. Ďalšia rybička. Kto ešte nebol? Na hlas. Simonka. Ďalšieho. Kto ešte nebol? Toto je taká piráňa. Že? Počkaj. Lenka. Ako sa voláš? Čo si ty za rybička? Ako sa voláš? Danko. Ako sa to voláš? Krásne. Ako sa voláš rybička? Zakrič na hlas. Ako sa ty rybička? Zakrič. Ako sa voláš? Zakrič. Ďalšia Lenka Pupava. Kde si chýbaš? Poď, ideme. Ako sa voláš? Danko. Voláš? A počúvaj na vás sukničku, na tam zňa. Poď, máme. 7 mesiacu, keď mala, už si už. A to ide ďalší. Áno, výborné, máme novú rybičku. Bum. Neťahaj, neťahaj. Ako sa volá rybička? No dobre, stačí, dobre, už sa viete. Šup, pomôže, šup, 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 šup. Ej, tak, iba to ju zabalíme, dáme na bekač, čo? To je ryba. Veľká ryba. Dáme ešte rybičku. Čo, zakrieme iba aj s mamou. A poď sa.